Správy televízie Severka. 18. ročník prehliadky tvorby lokálnych a regionálnych televíznych staníc Slovenska Lotos Workshop bol v Handlovej a do súťaže prihlásilo 24 lokálnych televízií celkovo 59 príspevkov. V Handlovej sa súťažilo v 4 kategóriách: dokument, spravodajstvo, publicistika a reklama. V sekcii dokument sa odbornej porote najviac páčil film TV Sen z Osenice, Ako tyká básnik. V kategórii spravodajstvo sa stal víťazným príspevok televízie Zemplín Rýchlosť rozhoduje. Tá práca má význam, pretože po odvysielaní tejto reportáže sa podarilo napraviť istú krivdu, ktorá sa diala voči neštátnym, neverejným poskytovateľom sociálnych služieb. Nie je tu žiadna anonymita pre toho redaktora, zastavia vás v obchode, na ulici, na lyžovačke a keď by ste boli neobjektívni, tak to od nich pekne kúpite. Najlepší publicistický šot vyrobila televízia Reduta zo Spiskej Novej Vsi, najlepšiu reklamu mestská televízia Trnava. Tento rok tvorcov ocenil aj Slovenský syndikát novinárov a žurnalistické združenie Fidget Slovakia, ktoré sa špecializuje na cestovný ruch. Plakety odovzdali autorom z TV Crea za reportáž s environmentálnou tematikou a už ocenenému Vladovi Semanovi z televízie Zemplín. Je to pre nás veľké ocenenie, pretože veľakrát v tej práci chýba akési objektívne zhodnotenie tej práce. Bolo to skutočne aj o umeleckom cítení a o tvorbe, ktorá má vysokú hodnotu. Budeme veľmi radi, ak bude môcť Fidget Slovakia participovať na týchto podujatiach. Keď to tak odhadujem, tak približne asi tretina priamo pochádza z regiónov a vie, čo tieto regióny potrebujú a samozrejme ten výstup je z ich strany relevantný. Najväčším problémom lokálnych televízií v súčasnosti je ekonomická poddimenzovanosť. Hoci nielen v regiónoch plnia doslova verejnoprávnu funkciu, odborníci sa zhodujú v tom, že je na čase zmeniť aj ich spôsob financovania. Napríklad v Českej republike zvažujú myšlienku prerozdelenia koncesionárskych poplatkov podľa takého kľúča, aby nie celú sumu poplatku dostávala výlučne verejnoprávna televízia, verejnoprávny rozhlas. Spolok lokálnych televíznych staníc Slovenska Lotos vznikol v decembri 1997. V súčasnosti združuje 36 členských televízií z celého Slovenska. Severka, televízia severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.